Aký je môj sen? A má vôbec zmysel snívať? Dobrý deň, slečna Morganová. Prišli k na vaše výsledky. Bude najlepšie, ak sa zastavíte za motorňaci, a to ešte dnes. Mala som svoj sen. Každý ďalší deň bol pre mňa darom, kedy sa mohol stať skutočným. Raz však prišiel deň, ktorý mi ho zobral. Ktorý mi zobral všetky moje sny. Deň, kedy som začala mať pochybnosť, či sa ešte vôbec oplatí snívať. Teraz kráčam s obavou, že každý ďalší sen je môjim posledným. A čo ak by boli aj sny iných ľudí poslednými? Chce to viacej peňazí, musím si podať športku. Hlúpý mobil, chcem iPhone. Už by to chcelo nové auto. Skutočnosť ma však naučila tešiť sa tomu, čo už mám. Tomu, čo som si doteraz nevážila, brala za samozrejmosť alebo prehliadala. Byť s kamarátmi, pozerať sa na ich úsmevy, vážiť si zdravie. Škoda len, že som si to uvedomila až vtedy, keď som to stratila. Aký je môj sen? A má vôbec zmysel snívať? Možno je to jediné, čo ma posúva ďalej. Dáva mi nádej. Mojím posledným snom je vyliečiť sa.